Čau, Spajdík. Hajo. Čau. Dobre, takže my už sme to začali hrať trochu so Spajdíkom. A zatiaľ sme tu moc... Aha, OK. Dobre, takže už tu mám ďalší achievement. Dobre, ešte si zoberiem. Áno. A potom si to... Áno, a potom proste už iba vykraftíme toto. Z toho proste cobblestone. No. OK, farmland. Áno, potom Spajdík. Potom, keď dáš inventár a dáš tie questy, tak ty tam máš ešte farmland. To si musíš odkliknúť. Aby si mohol plniť ďalšie questy, ktoré sa ti akože aj hodia. A ja. OK. 16 pumpkinov. OK, bone meal. Aha. No. Oh. Nie je tu nejaká cobblestoneová česká? OK, takže si tu zasadím naspäť. Toto rastlinky. OK, potom tu máme ešte toto. A ja sa zatiaľ idem pozrieť, jaké achievementy by som ešte mohol spraviť. V podstate, ja keď zabijem... Dobre, takže potrebujeme ešte nejaké jedno zvieratko. Ja nemám dreva, ale môžem ti dať jedne tak toto. Dobre, takže nejaké zvierat... to není drevo, to som proste našiel. To mi padlo, aby si mal ten achievement. Nevieš, kde nejaké prasiatka alebo niečo také, lebo hodilo by sa mi to. Prasiatko. OK. Tu mám vo farmlandu ďalší achievement. OK. Tak tu sa asi nespávne žiadne prasiatko. Alebo niečo v tom zmysle. OK.